Guven? Neslihan? Ako sa má Ali? Bojím sa. Volala som mu, ale nezdvíha telefón. Dobre, upokoj sa. Nemusíš sa báť. Je so mnou. Teraz je hore a rozpráva sa s Ozge. Pomôže mu to. O čom sa rozprávajú? Počul si niečo, Guven? Neslihan. Ozge je naozaj veľmi úspešná psychiatrička. Nemusíš sa obávať. Guven, pozri. Ali nie je jej pacient. Ocenila by som, keby si jej to povedal. Ak sa s ním chcela porozprávať, prečo ste mi nedali vedieť? Neslihan, si z toho zbytočne nervózna. Nie som nervózna. Som smutná. Nič mi nehovorí, o ničom sa so mnou nerozpráva. Sú to deti svojich rodičov. Vedia potrápiť. Zostane u mňa. Bude v bezpečí. Ale my sa nevzdáme. Trpí posttraumatickou stresovou poruchou. Nejde o teba, ale o to, čo ste spolu prežili. Neber to osobne, dobre? Čo je, fešák? Áno, som v poriadku, nič sa nedeje. Áno, sme v nemocnici. Nie, Zlatko, sme v poriadku. Prišla som kvôli Jamanovej priateľke. Povedzme, že mala malú nehodu. Denis, vybíja sa mi batéria. Ozvem sa ti. Už zložil. Nevadí. Mali by ste sa spoznať. Je trochu bláznivý, ale veľmi múdry. Rozumeli by ste si. Ja by som chcel, ale uvidíme, či to chce aj on. O tom som presvedčená. Ahoj, Guven. Nevolal si mi. Tak ako sa má? Do nemocnice? Odišiel z Ozge. A ty si prečo doma? Takže aj ty. Dobre. Fajn. A ja idem do nemocnice. Uvidíme sa. Edže? Mami? Čo tu robíš? Ha? Nič. Na čo sú ti? Stalo sa niekomu niečo? Edže, stalo sa niečo Alazovi? Kde je Alas? Mami, nič sa nestalo. Chceli to zo školy. Tak to beriem. A na čo? Máme kurz prvej pomoci a keďže máme nemocnicu, tak to zostalo na mne. Potrebuješ ešte niečo? Áno. Môžeš mi pomôcť? No poď. Čo chceš? Liek proti bolesti. A liek na zníženie horúčky. Povedala si prvú pomoc. Chceli to zo školy. Tak to nechám na ošetrovni. Dobre, vezmi si to. Ďakujem. Ďakujem. Mami, ospravedlňujem sa. Za čo? Za svoje správanie. Poď. No tak, netráp sa. Mala by si sa ospravedlniť aj Jamanovi. Bol veľmi smutný. Dobre? Poď, odveziem ťa do školy. Netreba. Ešte som neraňajkovala, ty choď. Zavolať. Poď, dieťa moje, sadni si. Tvoja omeleta sa už robí. Chceš ju so syrom? Máš to rada? Nie, Feride, ďakujem pekne. Už meškám do školy. Vezmem si toto a idem. V žiadnom prípade, dieťa moje. Daj mi to, ja to urobím. Feride. A toto všetko zješ? Nie je toho na teba priveľa? Áno, zjem to. Teraz mám veľkú chuť do jedla. Ani ja tomu nerozumiem. Asi je to psychikou alebo čím. Odchádzam. Dobré ráno. Čo je to, Edže? Raňajky, Alas, letím. Edže! Čo je? Káva? Ocko? Ocko? Oci, si v poriadku?
sa dobre, zlatko moje. Ocko, nevyzeráš dobre. Ty máš horúčku. Tak. Počkaj. Doniesla som z domu lieky. Povedala si niečo svojmu bratovi a sestre. Nie, nepovedala. Myslím si, že by sa hnevali. Ruja, zažiť takúto stratu je skutočne ťažké, rozumiem. Cítiť sa úplne na dne, chcieť si zobrať život, to všetko boli iba skratové rozhodnutia, ale budeš v poriadku. Už nikdy nič nebude ako predtým. Nebude a ani nemôže byť. Preto musíš nájsť svoju novú cestu. Ale urob to bez toho, aby si sa vzdala samej seba. Vzdala som sa všetkého a všetkých. Možno sa teraz tak cítiš, ale neustále sa utápať v žiali nie je cesta, ako si vybudovať nový život. Znova sa budeš smiať, znova sa budeš hnevať, opäť sa budeš cítiť pokojne a prídu aj chvíle nudy. Len sa neboj, všetko bude časom v poriadku. Ale nikam sa neponáhľajme, Ruja. Teraz si oddychni, dobre? Zastavím sa neskôr. Kedy je pohreb môjho otca? Vraj ho pochovali dnes ráno. Odpusť mi, prosím. Snažila som sa. Chcela som, aby sme boli rodina, ale nešlo to. Bolo to ako pasca, z ktorej som nemohla výjsť. Nemohla som. Prepáč. Odpustíš mi? Odpustíš? Je v poriadku. Potrebuje trochu viac času. Nemyslím si, že by si teraz mal ísť za ňou. Dobre. Ale neodídem odtiaľto. Aj keď ma nechce, chcem byť v jej blízkosti. Dobre. Ale najprv musíš niečo zjesť. Dnes si neranejkoval. Choď do kaviarne. Máš pred sebou dlhý deň. Potrebuješ nabrať energiu. No choď. Ešte skočím za jej lekárom. Tak zatiaľ. Maj sa. Ahoj. Bola som na chvíľu za Rujou. Už sa cíti lepšie. Viem, hovorila som s jej doktorom. Kde je Ali? Išiel do kaviarne.
Minulú noc bol u vás. Áno, porozprávali sme sa. A o čom? To je súkromné. Uvedomuješ si, že sa rozprávame o mojom synovi? Ja mám právo o ňom vedieť čo najviac. Ale nemusí sa ti páčiť, čo poviem, vieš? Myslíš si, že chcem počuť veci, ktoré sa mi budú páčiť? No, ak je to tak. Jamanov problém si ty. Akože ja? Ty a taktiež jeho súrodenci. Všetci, ktorých má rád a na ktorých mu záleží. Ste pre neho obrovským bremenom. Keď vás našiel, jeho život bol zrazu ešte ťažší ako ten vozík, ktorý ťahal. Myslela som si, že si psychiatrička, ale správaš sa ako sudkyňa. Presne to robíš. Súdiš. My sme roky trpeli a ty si to vyriešila na jednom stretnutí. Skvelé. Naozaj. Ja som matka. Snažím sa robiť pre svoje deti to najlepšie. A to, o čo sa snažím, nie je také ľahké, hoci sa zdá. Napriek tomu, ďakujem, že si ho vypočula. Čala? Nie. Poslala po niekom môj darček. Na čo sa mohla nahnevať? Počuj, asi. Mohla by si pozvať Čalu tam, kde budeš dnes večer spievať? Čo? No a ja tam potom prídem, prekvapím ju a získam si jej srdce, dobre? Ale čo? Len teraz si na mňa kričal ako Jaman. No, asi ešte si nezvykla, stále kričím, ale neurobím nič, aby som svoju milú sestričku nerozplakal. Nelíškaj sa mi, prestaň. Nebuď taká, asi. Čála mi nezdvihne, ak jej zavolám. A navyše je Valentín. Dnes je Valentín? Tuším, si na to úplne zabudla. Čo si nervózna? Komu voláš, Alazovi? Drž hubu. Bože môj. Ahoj, Čala. Ahoj. Vieš, že dnes večer budem spievať v Tolgovom podniku? Áno, počula som. Tolga mi to hovoril. Gratulujem. Prídeš aj ty? Je to moje prvé vystúpenie. Som nervózna. Prepáč, ale vôbec nemám náladu. Ja by som prišla, keby si mi zavolala, že mám niekam prísť. Neváhala by som. Viem, že by si to urobila. Dobre, teda pokúsim sa prísť. Dobre. Uvidíme sa. Ahoj. Dobre, tak aj ty sa maj. Prestaň! Prestaň! Ocko, je ti lepšie? Zohrial si sa? Zatvorila som aj okno. Mám ti priniesť vodu, alebo ti mám niečo pripraviť? Ocko? Čala? Edže, čo sa stalo? A ako vidím, ty si pacientka. Prosím, pusti ma. Nemôžem tu zostať, musím ísť za otcom. Ostúp, prosím. Akú si mal noc? Dobrú. Veľa som premýšľal. Bola som smutná. Celý čas som myslela na teba. Ali Edge to tak nemyslela. Všetci sú zmetení. Smrť starého otca. A potom pravda, ktorú sa dozvedeli o svojom otcovi. Dá to zabrať. To dáva zmysel. Je to hrozné, Ali. Je to hrozné. Všetkých vás to zasiahlo. A očividne teba najviac. Ali, prečo mi nič nepovieš? Prečo si nevyleješ srdce? Pozri, som tu.
Mami, som aký som. Je mi vážne lepšie. Akože ste ju nenašli? O čom to hovoríte? Nevideli sme ju. Nevideli? Vy ste ju nevideli? Čo je toto za nemocnicu? Ako je to možné? Odišla len tak? Ako sa môže stratiť pacientka? Ako je to možné? Vysvetlite mi to! Šebnem, upokoj sa, čo sa deje? No tak. Čo potrebujete? Potrebujeme zábery z psychiatrie. Samozrejme. Vôbec to nie je zlé. Len tie nohavice sú trochu dlhé. Niečo s tým spravíme. Nie, netreba. Jasné. Netreba. Chápem. Pre teba je veľa vecí nepotrebných. Ale tu ide o mňa, Ruja. Ja mám OCD, duševnú poruchu. A ak ti ich neopravím, bude mi zle. Povedal si, že si lekár. Som lekár, áno. Ale aj lekári sú pacientmi. Vyzerá to skvele. Choď, ja ťa počkám. Potom ťa vezmem späť do nemocnice. Dúfam, že sa kvôli mne nedostaneš do problémov. Alebo nedostaneš výpoveď. Neprepustia ma. Ja v tej nemocnici nepracujem. Našťastie. Prepáčte. Dnes ráno sem priniesli nebohého. Metina Arkana. Ako to? Čo sa vyparila? Teraz nemôžem už ani dýchať. Dobrý deň. Dobrý deň, pane. Chcem informácie o osobe, ktorá si prenajala toto vozidlo. Ale to vám nemôžem povedať. Pozrite. Je to naozaj súrne. To auto je vaše? Áno, ráno som ho odovzdal. Povedzte mi meno. Nemôžem podávať informácie nikomu. Pozrite. Chlap, ktorý si prenajal toto auto, uniesol niekoho z nemocnice. Ak mi neposkytnete informácie, volám políciu. Najprv mu zavolám, pane. Pane, toto nemôžete. Sadnite si. Prosím. Kto si? Koho hľadáš? Odpovedz ako chlap a neskús ma vytočiť. Kto si a kde je Ruja? Kto si? Som jej priateľ. Kam si odviezol to dievča? Je so mnou, nemusíš sa báť. Ty blázon, kde teraz ste? Hovor! Volá tvoj priateľ. Ruja, kde si? Kto je s tebou? Hovor, prídem po teba. Nevolaj mi. Ruja! Pane, toto ste prehnali.
Buďte rád, že len to. Prepáč. Neviem. Neviem. Zaujímalo by ma, kde to je. To, čo som povedala, je pravda. Môj priateľ, teda môj bývalý priateľ, sa nezastaví. Nechcem ti robiť problémy. Ale ja ťa tu nemôžem nechať, Rúja. Tak nebudem ťa otravovať. Budem len tvojím spoločníkom. Prosím. Je to tvoj priateľ? Bože, prosím, nechcem prísť o rozum. Zblázním sa. Nerozumiem, aký môže byť problém v tom, že som v kontakte s Yamanom. Myslím si, že mu to pomôže, nie? Tak prečo je Neslihan nervózna? Máš pravdu. Ale myslím si, že by si mohla aj Neslihan preukázať trochu porozumenia. Prežila ťažké veci. Skús ju pochopiť. Pochopiť? Snažím sa im predsa pomôcť, nie? Na tom, že mu pomáhaš, nie je nič zlé. Problém je vo výbere slov pri rozhovore s Neslihan. Pozri. Veľmi dobre viem, že nemáš zlé úmysly. Hovoríš ako skúsená profesionálka. Ale Neslihan ťa nepozná. Spýtala sa ma, ako sa má Yaman, a ja som jej povedala pravdu. Je to chyba? Guven, ten chlapec je vo veľmi ťažkej situácii. Uviazol uprostred obrovských rodinných problémov. Už to nezvláda. Viem, Oskar. Som so synom niekoľko mesiacov, viem to. OK? Dobre. Nehnevaj sa. Pozri. Prečo si ho prikryla, keď má horúčku? Ale veď sa trasie. Je to kvôli horúčke. Hneď zavolaj mame. Nie v žiadnom prípade. Mama mu nepomôže. Nemôžeme vyhodiť otca na ulicu. Dobre. Počkaj. Poď, chyť ho za ruku. Skúsime ho dostať do studenej sprchy. Chyť ho. Poď, chyť ho za tú ruku. Ocko, poď. Poď, ideme. A nie si doma? Sme s otcom. Je veľmi chorý, ale musíš sem prísť. Čo? No tak ponáhľaj sa. Robil. Buď ticho, radšej nič nehovor. Prosím. Čo si o sebe myslíš? Toto si prehnal. Oľutuješ, že si sa narodil. Si veľmi nervózny. Neviem, ako komunikovať s agresívnym človekom. A ani nechcem. Skladám. Počkaj, neskladaj. Kde je moja priateľka? Kde je Ruja? Je so mnou. A pokiaľ viem, už je to tvoja bývalá priateľka. Kde je Ruja? Nerozčuľuj ma a povedz mi to! Ty zvrhlík. Ona hovorí, že ťa nechce. Tak odpád. Počúvaj. Dobre. Povedz mi, kde je Ruja. Prídem po ňu, áno. Sľubujem, že sa ťa nedotknem. Vezmem ju a odídem, len mi to povedz. Prosím ťa. Nie, kamarát. Stále cítim napätie v tvojom hlase. A nehovor mi, kamarát. Namiesto toho, aby som ti povedal, kde je, radšej ju unesiem. A niekde, kde ju nikdy nenájdeš. Skladám. Do pekla! Ďakujem.
Nemáš za čo. Kam ideme teraz? Neviem. Dobre, budem šoférovať a ty ma len zastavíš. Znova volá. Aký má problém? Je nervózny. Teda dosť nervózny. Je to divoch, nezmení sa. Beznádejný prípad. Zase on? Bohužiaľ. Odporný sviniar! Hnusný bastard! Jaman, stačilo, prestaň! Prestaň, je koniec! Ruja? Dobre, je koniec, áno. Prídem po teba, sľubujem ti, že sa ti už nikdy neukážem na oči, ale povedz mi, kde si, prosím. Čo je teba do toho? Nestaraj sa! Ruja, upokoj sa. Už to nevydržím, mám pocit, že sa zadusím. Urobíme to takto. Vieš, kde je plášť Tuzla však. Nadýchame sa vzduchu, aj tebe to dobre padne. Áno. Dobre? Hej, stoj! Na Tuzlu, rýchlo! Poďme, rýchlo!